Na decyzję za Wami, całego sztabu szkoleniowego. Co trener powiedział zawodnikom, którzy musieli tą decyzję poznać? No poďakoval som v prvom rade všetkým závodníkom, poďakoval som individuálne závodníkom, s ktorými sme gadali a vytumačili. A najtrudnejšia situácia bola s Aronom a samozrejme s Filipom Staržinským, ktorí odpadli na ostatnej prostej. Takže dzisiaj Filip Komorský vyvalčil miesto, aj keď to bolo bardzo tesné, decidovala Tilko, že Filip môže byť skutečnejší v tých ťažkých mečoch, ktoré máme, a na druhej strane Filip Staržinský je zase lepší v deštrukcii, ale naraz, že dávame bardzo málo braniek a môže byť Filip Komorský ten, ktorý tú vážnu bránku v tom vážnom meču dá. Takže z tohto punktu vidzenia bardzo trudná decízia. Filip bol s nami od samého počiatku. Takže jedna vec, druhá vec, ťažká decízia s Aronom, ktorý bol kontuzovaný, splnil s nami 5 hodín času a poprostu znova sme museli osvedčenému závodníkovi poďakovať a dať miesto mladému Patrikovi Kreželkovi, ktorý mal dobrý sezón, bol skutečný, dokázal strieľať bránky, a to všetko je spovedané tým, že v tých ostatných mečoch sme boli bardzo neskutoční, strieľali sme bardzo malo braniek. Ta wizja tego składu była wcześniej, czy decyzje zapadły chociażby po dzisiejszym meczu? Ono sa to všetko, ten sklad kryštalizoval od meču k meču, to vyglądalo vždy inačej. Na počiatku neboli závodníci z finálu, zagrali sme dobré meče s Vengrami, potom boli trudnejšie meče so Slovéniou, nastupné 2 meče trudné v Británii, tam už bolo vidieť, že máme duží problém s efektivitou, s tvoržením klárovných situácií a hlavne s realizáciou tých klárovných situácií. Takže toto boli všetko decízie, ktoré sme museli zvážiť a które sme museli podjąć. Czy przed tym pierwszym meczem chyba rozmowy mentalne będą bardzo ważne, żeby gdzieś dobrze wejść w ten turniej? Tym bardziej, że mecz z Słowacją pokazał, że te pierwsze minuty były trudne, zderzenie z taką troszkę rzeczywistością. Ja myslím, že tutaj o tej motivácii nemôže byť rzeczy. Ja myslím, že nik z tých závodníkov ani zo štábu na takých mistrovstvách nebol a všetci si to poctivo vyvalčili, odrobili a myslím, že každý z nás je svedomý, kde ideme, čo nás čeká a ako sa musíme zachovávať. Druhá vec je osvedčenie, také meče ako zo Slováciou a dzisiaj nás ako družinu posúvajú vpřed a tí závodníci to musia zažiť, tú šibkosť a tú realizáciu, tie pojedinky tej samej šibkosti a tie decízie, ktoré tí závodníci jakožní ako Slováci podejmú v plnej šibkosti a bez zaváhania. Takže toto všetko, každý ten jeden náš závodník, keď prežije, tak sa posunie kdež vyżej. Teraz też będzie trudna decyzja co do bramkarzy. Jest 3 w dobrej, równej dyspozycji. Czy trener będzie rotował i już wie, kto w tym pierwszym meczu wyjdzie, czy jeszcze nie ma takich? Na pewno budeme rotovať, lebo to bude taký vyšší let za 10 dní 7 mečov. Poprostu tí protivníci majú napravdu dobré družiny, všetko sa to kryštalizuje. Bardzo mocné sklady za ostatné roky. Ja myslím, že taká mocná, respektíve taká impreza s takými mocnými a jakošťovými závodníkmi dużo nebyla. Myslím, že všetci traja brankári budú mať možnosť pokazať sa. Każdy gdzieś, kto wierzy w reprezentację, liczy, że te punkty uda się urwać między innymi z Francją czy Kazachstanem, ale to chyba nie wyklucza, że można z innymi też sprawić sensację. Nevyklúča, by som bol rád, že by sme zalátili s Franciou a s Kazachstanem. Nareže sme oglądali Franciu. Francia vygląda tiež bardzo dobrze. Zagrali 2 dobré meče v Nemčach, oglądali sme aj live, robili sme video z tých mečov. Takže napravdu aj tá Francia nie je slabý a myslím, že nie je slabší protivník, ako dzisiaj sme zagrali s Dániou. Takže Kazachstan naraz sme nemali šancu observovať, je to ostatná družina, s ktorou sa spotýkame, máme čas na videoanalýzu, máme čas na observovanie, ale myslím, že všetky tie družiny napravdu budú mať moc, budú mať akože budeme samozrejme valčiť o každú jednu bránku a uvidíme, čo sa s tým bude dať robiť. Długie zgrupowanie za Wami, odpoczynku praktycznie nie ma kiedy. Jak trener tę drużynę w te najbliższe godziny tutaj
żeby sobie troszkę odpoczęli tak psychicznie, bo jednak długo razem są. No však ostatný týždeň sme trénovali toľko raz na deň, hej, jeden tréning, jedno video a chlopaki mali popoludňu voľno, takže už nebol taký dužý výsilek na tých tréningách. Ale na druhej strane, jasné, sme celá grupa razem, ale tí závodníci trénovali na party, trénovali sme 3 ataky, takže tie grupy sa menili, takže nemyslím, že by bol to jakýž problém. Ja myslím, že každý, kto sa dostal na mistrovstva, je šťastlivý a čuje tú odpovedelnosť a šancu nielen sa pokázať, ale aj což vrátiť k polskému hokeju. Dziękuję i trzymamy kciuki. Ďakujem bardzo.